Hej! Máš malý kár? Hej, presne to riešim. Potrebuješ toto? Nastav ruku. Ježišmaria. Daj si a uvidíš, že budeš mať To väčší kár je zajtra. Dorici typ? Hej, Hej. vyskúšaj. Mňa. Daj si. Kde to som? Kde to je? Kde som? Kúky. Kokos. Som nevedela ešte včera. Cítim, ako keby som mal nové možnosti Boha, kde bývam. A to sa nájde. Boha. Rýšky, vidí dom.